Okay. Dobrý deň, práve sa nachádzame v Bojniciach. Sme dorazili. Sme tu, čakáme asi pol hodinu. Aha, už ide voľaký okolodujúci. Okolidúci. Dobrý deň, môžeme sa s vami spraviť rozhovor. No jasné, môžete. Čo si myslíte o tejto zoo? Tak táto zoo prešla som už 5 krát a je to fakt krásna zoo. Som tu so svojou skupinkou, tam oni stoja zatiaľ, no tak zvíďam si pozrieť teraz aj okolie zámku. A čo by ste chceli povedať ohľadom školstva, akože, jak sa vám ľúbi na vašej škole? Na mojej škole je pekne, sme tam trieda sami chlapci. Mal som odbor kaderník, myslím si, že je to v pohodičke a zatiaľ sa mi tam páči. Som prvák. A čo by ste nám chceli povedať ohľadom toho hradu krásneho, čo to je zámok? Lebo je strašne nádherný. A ako ste sa tam cítili? V zámku som bol už dvakrát, je tam veľmi pekne, príjemne. Pozeral som sa aj z tých okienok, je to fakt nádherné pozadie a určite odporúčam navštíviť aj vašim spolužiakom a účastníkom školy. Dobre, tak vám ďakujeme za rozhovor. Po rozhovore vám dojde 5000 eur. Ďakujem vám veľmi.